Dobrý deň. Keďže nám polovičky našu rozprávku o krúžku varenia ešte stále žerú, tak sa môžem s vami podeliť o novinky z dnešného mimoriadneho zasadnutia. Vidím a aj cítim, že sme tu v kompletnej zostave. Áno, aj krásky z reťazca. Ako inak. Už by ste mohli kúpiť aj nejaké potraviny. Nielen toto. Na tekutej strave sa nedá žiť večne. Že? Dá? Ty si jedol minulý rok naposledy, čo? No, v každom prípade vítajte pri naša kulinárska relácia. Pre tých, čo ma nepoznáte, alebo si ma nepamätáte, volám sa Giuseppe Penne a som kuchár Podčapica. Prvým najdôležitejším bodom, ktoré sme tu museli s chlapcami riešiť, bolo to, ako tento náš kulinársky projekt udržať pri živote čo najdlhšie, bez toho, aby sa nám na to prišlo. Keďže ani jeden z nás nedokáže spraviť ani grisku, tu stáva otázka, ktorého inteligenta napadlo dať to na internet. Lebo naše dievčence určite nemajú prístup na internet. Že? A trávia tam asi toľko času, ako my tu na privarení. Takže sa tu môžete otvorene prihlásiť. Milan. Ako inak. No už teraz darmo na mňa kúkaš ako bager na tvrdú hlinu. Vidím, že sme tu všetci bystri. Ako... No vy mi dačo poradte, nemáte sa tam len rehotať zadu. Rys? Áno, všetci tu máme nejaké svoje rysy. Keďže sme si dali s chlapcami takú menšiu technickú prestávku, aby sme doplnili energiu, tak môžeme pokračovať a informovať vás o ďalších mimoriadnych správach, ktoré sa tu udiali, ktorá minimálne bude zaujímať aj vás. A to je, že sa našiel zásobovač Ďuro. Taký bol síce trošku poblečí, ako chudák E.T., keď ho našli chorého v rieke, ale dôležité je, že sa našiel. Tuto nášho Spielberga napadla zase ďalšia geniálna myšlienka, a to je to, že keď už sa Ďuro našiel, tak by sme si za to niečo zaslúžili a preto sme navštívili jeho ženu a vypýtali sme si na lesné. Čo síce dáva logiku, ale dopadli sme tak, že nás so slovami, ktoré nemôžem povedať pred desiatou, vyprevadila a zabuchla dvere. Čo sme si samozrejme s chlapcami zobrali osobne. Pretože my sa pohybujeme iba v slušnej spoločnosti a takéto správanie je jednoducho nepripustné. Takže uznesenie bolo jednoznačné. Na budúce
už budeme pýtať výkupné. No, v každom týme kuchárskom sa nájdú aj slabšie kusy. Prosím, zabuďte ho. Zaspal nám osvetľovač. Ale nie takto. No. Vyzerá to tak, že už sme v plnej palbe. A môžeme zase pokračovať. Neviem, či ste si to všimli. My sme si to všimli až v strižni. Čo im mám vysvetľovať, čo je strižňa? Čo sú one? No, strižňa je v podstate iba jedna miestnosť, kde sa tiež varí. A všimli sme si tam jednej veľmi vážnej chyby. A to bolo to, že nám od polky minulého dielu nešlo svetlo. Dneska nám zaspal osvetľovač, našťastie sme si to všimli. Ale včera sme si to nevšimli, tak preto sme včera išli polku dielu bez svetla. Ale človek by to nepovedal, že pri obyčajnom varení sa tu strácajú veci, ľudia, hlavne krásky z reťazca. Dneska sme tu uvarili akurát tak zasa seba, keďže Ďuro je ešte na odvykačke a polka štábu spí, keďže už je vysoká nočná hodina, je až 7. Budeme to musieť prebrať zase zajtra. Takže nezabudnite sledovať našu kulinárskú reláciu. A vidíme sa zase najbližšie. Pozdravom, Giuseppe Penne.